Dnes sa spolu prenesieme na ostrov Délos, ktorý bol v 2. a 3. storočí pred Kristom križovatkou mnohých významných obchodných trás a jeho dominantou bol jeden z najrušnejších prístavov starovekého Grécka. Najprv vás chcem však poprosiť o odber môjho kanála, aby vám neušlo žiadne nové video v budúcnosti. Za vašu podporu som vám veľmi povďačný. Ostrov Délos sa nachádza v Egejskom mori juhovýchodne od gréckej pevniny. Je súčasťou Kyklát, ostrovov tzv. Kruhu, ktoré sa rozprestierajú pri Grécku. Je významným archeologickým náleziskom, ktoré je zapísané od roku 1990 do zoznamu svetového dedičstva UNESCO.